Nech ťa už nič nemrzí, hrá ti Wizard Agency. Zdravíme ťa, človek krásny, svetlá v izbe, prosím zhasni, zažni krb a zapál sviečky, zachúlaj sa do teplej dečky. Nech je ti dobré, nech je ti fajn, tieto vianky nech sú zo všetkých naj. Nech je ti super, nech je ti skvelé, za spoluprácu ti ďakujeme. S pozdravom Andrej, Pali, Adam, Baška, Kika, Barča, Lidka, Martin, Naty, Berni, Kubi, Sima, Ívka, Tomi, Peťka, Petra, Jojo, Denis, Ivanka. Šťastné a veselé a šťastný nový rok.